Ja som si myslela, že kopce vznikli tak, že ich niekto zasadil. Ja si myslím, že kopce vznikli tak, že keď boli sopky, keď vybuchli. Ja si myslím, že kopce stvoril Pán Boh. Ja si myslím, že keď vo vesmíre, že lietali kamene a že sa začali spájať a zem sa začala vytvoriť a tie kamene tam ostali nasadené na sebe a robili skaly. Ja som si všimla kopce, keď som sa pozerala od babky. Som si všimla kopce, keď som bola ešte dvojročná. Ja som si všimla kopce, keď som chodila do škôlky. Som si myslela, na vrchol kopca som si myslela, že sú tam pár skál. Ja som si predstavovala, keď som tam ešte nebol, samé stromy, rieky a zvieratá. Ja som si myslela, že tam budú stromy. Ja som sa dozvedel, ako sa kopce volajú od babičky, od druhej babičky a od otca a deda. Ja som sa dozvedela, ako sa volajú kopce od babky. Ja som sa dozvedela, ako sa volajú kopce od mami a otca. Ja som sa dozvedela, že moje meno je Miroslava Plačková a aj pomenovaná je po mne Plačkárska úboč. keď som bol malý, tak som bol babku na úboti. My sme boli so sestrou na Bradle a keď sme tam išli, bolo tam veľa kameňov a zle sa tady išlo. S nikým nebola na kopcoch. Keď som bol s tatom na Bradle, tak odtiaľ som videl pekný výhľad. Bradla som videl, košariska a náš dom. Keď som bola aj s otcom, tak ma tam učila aj stromy na tom vrchu. Ľudia vystupujú na kopce, pretože sa im tam páči. Ľudia vystupujú na kopce preto, lebo chcú poznať svet. Ja neviem, či má význam chodiť na kopce. Ľudia sa chcú poobzerať, čo je na tom kopci a že je tam na niektorých je aj v Tatrach alebo kde kríž a je tam aj cedulka, kde kto zomrel a oni sa tam chcú dozvedieť. Ľudia vystupujú preto na kopce, aby sa dozvedeli, aké sú tam zvieratá a ako tam žijú. Ľudia, neviem. Zbytočnosti sú drahé. Smieme voľne hľadiť na východ a západ slnka, na oblaky plávajúce po oblohe, na kvety pri cestách, tiež do sieni noci, osvetlenej pravými hviezdami, sa neplatí.
búšiek vratiaceho sa leta a vysušili lak na starostlivo natretých drevených tabuľkách. Začalo sa pre nás celkom obyčajné putovanie po celkom obyčajných kopcoch. Okrem sekárky a klincov balíme mapu, fotoaparát a odhodlanie vystúpiť na všetkých 6 vrchov, obklopujúcich našu dedínku. Čo nás na nich čaká, to ešte nevieme. Kýčejka, malý kopček nad Dolnými Košariskami, ležiaci medzi úbočami v Brezovskom chotári. 17. október 1995. Len čo sme sa pohli od školy, nad dedinou sa rozprestreli ťažké, mokré mraky. Našťastie z nich veľa nespadlo. Strmou, ale pohodlnou lesnou cestou, vedúcou výhonom smerom na dvoj, sa dostávame na krížne cesty k malému pomníčku s krížom. Chlapci hovoria, že tu zomrel nejaký detko, čo chystá drevo. Odtiaľ je to len náskok do Boriny, kde cítime najvyšší bod nášho cieľa. Z rozhľadu nie je veľa. Stromy zakrývajú tušený výhľad. Nazad schádzame po krátkom, ale strmom hrebení. Plačkárska úboč. Na mape zakreslená pod menom Vysoká hora. Nadmorská výška 558 metrov. Najvyšší kopec nad Košariskami, ležiaci nad kopanicou u Plačkov. Ešte pred 200 rokmi patril našej obci, ale v sporoch pri dielbe chotára
so susednou Brizovou Košarišťania prišli. Na kopcoch sa už belie, kde tu sneh. Na druhočísnom hrebení sa objavujú prvé záveje. Dnes sa nám ako si nechce. Na vrchole nás víta zima a zvláštne ticho. Nešťastný úder a kliniec štiepi drevnú tabuľku. Nespokojne so svojím dielom rýchle zostupujeme. Čaká nás teplá trieda a horúci čaj. Úvať. Na mape zakreslená podmienom kopec. Nadmorská výška 525 metrov. Vrch so strmým úbočím nad hornými košariskami. Na jeho vrchole bol kedysi triangulačný bod s rozhľadňou. Pred časom sme našli na jeho úpätí odtlačok morského slimáka. Bolo by určite zaujímavé vidieť, ako to tu vyzeralo pred miliónmi rokov. 20. január 1996. Dedina je už týždeň zaliatá v bielom mlieku mrazivej hmy. Stúpame ňou na úval, sprevádzaný úžasnou hrou slnečných lúčov. Nad morom bielých oblakov panuje slnko. Keby tak vedeli ľudia v dedine, Javorina sa podobá na ostrov. V opušnej sa dymí ako z obrovskej sopky. Dolu panuje iný svet. Hoci snehu naroliahne, môžeme sa im v nasledujúcich dňoch lyžovať na dlhom triaku pod úvalom, a že ľadovcov u nás niet. Červená hora, kopec v Prašnickom chotári, 442 metrov vysoký, ktorý dostal meno podľa tehlovo-červenej hliny, pokrývajúcej jeho stráne. Pod jeho úpetím sa začína dolina Hojšky, v minulosti známa množstvom vodných mlynov, ktoré mleli múku širokému okoliu. Pod jej úpetím sa udiali významné boje našej histórii. Červená hora bola svedkom porážok maďarskej gardy Urbanovcami, ale aj nemeckých a slovenských fašistov v Slovenskom národnom povstaní. 27. január 1996. Dolu Košariskami schádzame po ceste. Na hrebení je už iný svet. Dnes pre zmenu. Ako zo skla, drobná inoveď mení horu na striebornú, ligotavú krásavicu. Sú na nej dva vrcholy. Na jednom z nich tajomne hučí voda. Do čerpadlá tlačia vodu z doliny do nádrží. Vyberáme si ten tichší a samozrejme vyšší.
Hrombava, jeden zo 4 vrcholov Plecnatého Bradla. Hovorí sa, že jej skalný vrchol priťahuje blesky, preto dostal také čudesné meno. V roku 1848 sa z jej vrcholu do doliny pri Kopanici u Štefan naozaj zosypali blesky, keď povstalci z jej hrebena zaútočili na maďarskú gardu vedenú grófom Očkajom a hnali ju dolinou Holešky. Utekajúci sa vraj zastavili až v Lohovci. Po historickej ceste na Bradlo, kadiaľ viezli v máji 1919 na miesto posledného odpočinku košarišského rodáka generála Milana Rastislava Štefánika, sa vydávame v čase jarných prázdnin, presnejšie v Medzinárodný deň žien. Vlastne ani nevyzerajú ako jarné. Vonku vládne pravá severská zima. Škoda by bolo nevyužiť lyže. Ide to na podiv ľahko. O chvíľu sme pri mohyli. Schádzame dolu k chate a trošku závidíme brezovským lyžiarom mašinu, čo ich vyťahuje nahor. Ale iba chvíľu. Na strmom hrebení Hrombavy vyzúvame bežky. Pokacháme sa krajinou a potom sú strieborné pláne až po školu naše. 30 minút a sme dolu. Obchodité, niekedy nazývané aj obkolité. Malý kopček so svojimi 382 metrami poniže horných košarísk dostal určite meno podľa toho, že ho možno dookola obísť. Spomína sa už v listinách zo 17. storočia medzi latinskými názvami ako obchoditý vršek. Na lúke pod ním vraj kedysi Hurbanovci dostihli a odzbrojili taliansky cisársky oddiel čekopierovcov. 14. jún 1996. Na teba, obchodité, sme skoro zabudli. Starí rodičia spomínajú, že na tvojom trávnato-skalnatom úbočí, ako deti pásovali kozy, na jarčeku tečúcom pod stráňou robili mlynčeky. Podobný obraz by sme dnes už márne hľadali. Začína sa leto a vrchol musíme doslova hľadať v hustej džungli zelene. Iba kde tu tušíme chodník po lesných robotníčkach, čo pred 3 desaťročiami vynášali sadeničky na jeho hojiny. Doráňaní a dopichaní uzavierame našu celkom obyčajnú púť. Na posledný, celkom obyčajný vrštek na všetky, ktoré nás v uplynulých mesiacoch prijali a ukázali na svoju milú ich chmúrnu tvár. Nelúčime sa navždy, keď budeme stáť na iných vyšších. Spomenieme si na vás. Vy ste boli prvé.